kapela Finally, tak poprosím chalani, že prvá dáma prišla dneska večer, dobrý večer. Ahoj. Čau. Čauko. Dobrý večer, ahoj. Ahoj. Aj pusinky budú, tebe nie ešte, hej. Neskôr na konci relácie. Vítajte, ako sa tu hralo? Celkom dobre. Dobre, v pohodičke? Trošku to bolo všetko rýchlejšie, ale celkom dobre. A prečo to bolo rýchlejšie? Ja neviem vôbec. Ja som videl, že bubeník tam má nejaké slúchadko v uchu, to je kvôli čomu? Či to tam má metronom. Metronom? Asi má rýchlejší teraz. Tak toto... Má rýchlejší metronom teraz asi. Dneska prvýkrát v televízii, alebo vlastne nie, my sme už tu hrali. A vy máte aj DVDčko? Áno, odtiaľ to práve, že. Odtiaľ to máte DVDčko, máte aj CDčko, kde sú aj pesničky, respektive skladby, ktoré sú aj proste prebraté, ale aj vlastné. Teraz už chcete ísť iba vlastnou vlastne cestou, hej? Presne tak. Prečo? Tak lebo človek, keď bude sťahovať celý život a bude hrať veci, ktoré... Sťahovať musíme povedať... Akože z nahrávok tých mestrov, tak. To sa tak hovorí muzikantsky. Ja viem, ale aj nemuzikanti pozerajú reláciu, tak musíme. Budú to kopírovať proste, aha, tak celý život budú porovnávaní len s tými najlepšími, aj keď to dobre podajú. A človek, keď niečo vymyslí vlastné, čo je podľa mňa veľmi ťažké, a štýlovo svojské, tak podľa mňa má veľkú šancu uspieť. Ja nie som moc doma v tejto hudbe. To, čo si teraz hrali, bolo už vlastné, hej? To bolo vlastné, hej. Teda a to bude na novom CD-čku? Áno. Kedy budete točiť? Tak to záleží od veľmi veľa faktorov. Či bude voľné štúdio. Financie, či budú. Áno. A tak. Neposlednom rade. Či to budeme vedieť zahrať, lebo aj to je umenie. Tak metronom máte? Áno, trošku rýchlejší. Základ tam je, samozrejme. Treba pomalšie metronom určite a tie financie už len. Toto je relácia metro, takže celko sa tak prekrýva celé. Ty si tam pekne vypekal na tej bas-gitare. Ako sa ti páčil bas-gitarista, ktorý hral predtým? Tak Ďurka Grihlaka ja veľmi dobre poznám, samozrejme. Mám jeho album. Pre mňa je Ďurko vzorom, takže k tomu nemám čo dodať. Od neho čerpám veľa inšpirácie. Koľko máš rokov? 20. 20? 21 v marci. 21 v marci? Koľka toho? 22. To musíte urobiť koncert na ten deň. Tuto v metre, no. Ak je to pondelok, tak potom to povieme Maťovi, nášmu dramaturgovi. Aké máš ešte ďalšie vzory? Pretože... Myslím, že Ďurko spomínal veľa podobných bas-gitaristov, ktorých mám rád a ja najväčším určite je Alan Caron. To je pre mňa absolútny boh, pretože nakoľko on je síce skvelý bas-gitarista, ale neuveriteľný skladateľ. Tie skladby, ktoré on píše, hrajú aj bez basy. Musím povedať jednu príhodu, dúfam, že ma nezabije moja žena. Ja mám školu Alana Carona na CD-čku a nie je tam basa, aby som si mohol s tým hrať. K tomu sú aj noty vlastne. A teraz ako s tým sa dá hrať. A ona to počúvala, to CD-čko bez tej basy a hovorila, že tak som si vypočula toho Carona, že to je výborné a takto. A vlastne tam ani basa nebola, takže asi o tom sú tie skladby. Takže... Ale preto máš rád, lebo nie je z tvojej branže, hej? Není, ale tak už pochytila snáď veľa vecí. Ty sa ako chalanu dostala? Ona to bola vlastne taká dosť náhoda. Ešte len bude spievať? Ešte len budem, áno. Chlapci, dopočula som sa, že chlapci hrajú jeden koncert a vypadla im spievačka, asi bola chorá. A nejakým spôsobom slovo dalo slovo, stretli sme sa, vyskúšali sme a zistili sme, že to celkom ide, takže už asi tak sme sa dali dokopy. Koľko ste spolu už? Tá dievčina, ktorá teraz rozpráva, vážený prítomný, je Svetlana Kraushuber a bude spievať neskôr. Áno, tak to sme zabudli povedať asi, ale aj vy sa nám predstavili, tak predstavte celú kapelu. Tak ja, akože celú kapelu? Tá kapela sa volá Finally. To vieme, ale? Členovia presne. Tak ja som Eugen Botoš. Toto je Tomáš Singofer. Tomáš, ahoj, ja som Tomáš. On hrá bas-gitaru. A ja. Maťo Koleda, gitarista. A najrychlejší bubeník, Jožko Baňák. Už si z neho nerobte srandu, lebo vyhral. On nechcel rozprávať, tak teraz mu to musím vrátiť. Nie, vyhral aj nejakú cenu, takže... Áno. Kto z vás vyhral cenu? On, Jožko. No, tak potom čo? Však práve preto hovorím. Najrychlejší bubeník, tak vyhral cenu aj. No, a mal tam veľké breaky. Ale nie, akože ja si môžem skľudným svedomím povedať, že on bol teraz chorý. My sme vôbec nemali ani hrať dnes, lebo nám proste vypadol bubeník a mal vážnu chrípku úplne, že vraj. Že vraj bola vážna, ale bola určite. Mal teploty. Tak ja som obvolal všetkým bubeníkom zo Slovenska. Som volal, telefonoval, komplet úplne. Ináš Ďuro Grihla je tiež bubeník. Áno. To vieš o tom? Ja jeho som sa pýtal. On začal na bubnoch najskôr. Aj Mark King tiež.
Fakt? Vážne. To sa spája celé. A proste... Si mu pohrozil, že náhodou by sa niekto chytil a potom by už on neprišiel, že? Nie, tak my sme už mali náhradu tak z Viedne, že jeden bubeník, že by prišiel, že by to s nami zahral za nejakú finančnú sumu, dosť vysokú. Tak nakoniec sme sa rozhodli, že Jožko to musí odohrať, tak chrypka musela pominúť a musel prísť a musel zahrať. Takže my sme skúšali asi raz tento týždeň, minulý vlastne, takže som rád, že sme tu a že môžeme hrať. Tak spomaliť ten metronom a už to... Áno, áno, teraz už pôjdeme pomalšie určite. Kto je hlavný autor vo vašej kapele? Vlastne vy ste sponzori, chalani? Áno. Nie ja všetci, ale... Tak ja už mám vysokú školu za sebou. Ale... Ktorú? VŠMU. Čo ale... si tam študoval? Husle. Husle? Aj. No. A druhý nástroj bol klavír, hej? Nie, to je hobby. To ma tak len zaujíma trošku. A my hráme tiež s Jožom, s bubeníkom. Mm-hmm. My sme z divadla, ako Slovenského národného, takže takto hrajú to treba z divadla, proste muzikant. V orchestri, hej? Áno, áno. A tam hraš husle? Áno, husle. Tak to je krásne. A však ty si už u nás bol v metre. Áno, áno. Ale to som to ešte aj nebol. Nie, to si to ešte nebol. Tam máme plagát dole, celkom pekne. Ešte do dnešného dňa ho nemáme ešte stále. To vás to bolo vtedy strašne veľa. Áno. A to bolo tam vidíme úplne úžasné. Gitaristu. Áno, však tam je Jožko, sme tam dobre. Komplet, ako kapela Land Flaps, to bol taký hip-hopový projekt. No povedz niečo o Flaps, keď už sme pri tom. No Flaps, ja som s chalanmi teraz rozprával pred týždňom a že vraj Flaps má takú nejakú pauzu teraz. Škoda. Takže je to škoda veľká. Ale bol by som rád, kebyže sa to vyťahne a začali by sme robiť aj to. Ja nemám nič proti tomu. Máte spevačku? Máte Zoliho? Áno, Zoliho. Ten tu nie je, lebo je chorý. On je chorý, ale bude spievať. Ale nie dneska? Dnes nie. Kadeľ pojedete? Viac instrumentálne alebo viac spievané? Tak my by sme sa chceli držať práve že tohto štýlu, lebo nás to baví. My to robíme hlavne preto, lebo nás to baví a sme nútení cvičiť a trápiť sa a hádať sa na skúškach. Čiže toto by sme... Počkaj, do vás nutí, to je také zvláštne. Tak to je tak, že my navzájom jeden druhého nutíme. Aha. Ja Jožka, Singo mňa a Maťo sa len tak pozerá na nás a nechápe. Maťo je ten diplomat z kapely, ktorý to vždycky dáva dokopy. On vyzerá taký kľúďas. Vieš čo, nepočujeme ťa, ale hovorí, že či vyzerá ako z Babeles, alebo také niečo tam spomenul. Ale priamo si mi neodpovedal na tú otázku, že budete robiť to, čo robíte teraz, lebo vás to baví, ale v zásade, aký je pomer tej spievanej hudby a tej instrumentálnej, ktorú chcete aj naďalej robiť, lebo... Tak situácia je taká, že my keď hráme v Bratislave v nejakom klube, tak tam sme nútení robiť veci aj so spevom, proste pre ľudí, lebo to by sa normálni ľudia asi zbláznili, kebyže majú toto počúvať dve hodiny. Komerčnejšie to jednoducho. Hej. Čiže máme to vždy tak napol, že Svetlanka odspieva nejaké veci, nejakých pár vecí a my do toho hráme tieto nezmysly. Pre nemuzikantov, ale nie. Tak proste chceli by sme robiť aj kvalitnú hudbu, proste soulovú, hlavne černoskú. Ja máte na to spevákov, takže môžete ísť, hej? Áno, ja som práve to videl, že... ľudia ešte nie, diváci naši. Práve že áno. To si pozrú. Koľko bude spievať dneska? Dve veci, dve skladby. Dve veci, hej? A jednu instrumentál. Prečo sa voláte akurát Finally? Áno, prečo sa voláte Finally, to je taká netradičná otázka. Finally, to je také definitívum nejaké? Nám to vymyslel člen z Flapsu. Aha. Venti, zdravím ho. A my sme tak rozmýšľali, keď sme prišli sem prvýkrát do metra, že ako sa budeme volať. My muzikanti to neriešime, že názvy skladieb, alebo ako sa voláme. No však máte krásne skladby, že Károvina, no. Alebo Singovina, to bude asi tvoja pesnička. To sú skladba. Také pracovné názvy, nechceli sme to meniť. Čo je Gelem Gelem? Gelem Gelem, to je rómska hymna. Áno. To nepoznáš? Vieš čo, zatiaľ som ešte blondiak. To nevadí, ale... Ale nie, nepoznám to, lebo ja som z inej branže. Ale ja rád si to vypočujem potom. Ty hráš koľko na bas-gitaru? Keď si povedal, že máš 20 rokov, budeš mať 21, mi sa zdá, že hráš 20 rokov na bas-gitaru. To bolo takto, že boli to také fázy. Ja to neviem ani poriadne rátať, pretože ja bas-gitaru vlastním asi 7 rokov. Túto konkrétne? Túto konkrétne nie, ale už ako... Tu máme požičanú. Mal som doma bas-gitaru už nejakých 7 rokov, mám teda basu. Ale ja som bol klavirista, gitarista, všetko možné, spevák. A hral som v rockovej kapele, kde toho tam tak moc není teda. A práve preto ja som strašne rád, že vznikla táto kapelka, pretože to je úžasné spojenie ľudí, ktorí chcú, veľmi chcú. No a ako tak, že vlastne na bas-gitaru vážne, že sa zaoberám, ako Durko vravel, že cvičím to 4-5 hodiniek denne, keď sa podarí, tak to je asi od vzniku tejto kapely. Čiže asi tak... 4-5 hodín denne cvičíš? No. Čo robíš? Nič. Cvičíš na bas-gitaru, hej? A počúvaš toho tvojho hrdinu bez bas-gitary
A vlastne noty tým pádom ovládaš, hej, keďže máš tam... Áno. Tak, no, to, tak je, to, lebo... je, to je základ, to treba určite sa v tom orientovať, aby to išlo. Aký je tvoj sen napríklad, ja som tiež bas-gitarista, aký je tvoj sen bas-gitary? Čo by si chcel mať? Bas-gitaru? Ako? No, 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 napríklad, lebo to tiež by mohlo zaujímať. To je veľmi, veľmi, veľmi ťažko definovateľné, pretože... Alebo ja aké mal... bas-gitary by si chcel mať? Dobrá otázka. Ja som mal veľa bas-gitár už v ruke, veľa výborných, ale... Podľa mňa bas-gitara by mala byť o tom, že musí ti sadnúť do ruky vyslovene. Jasné. Musí to byť v ruke a musí tá basa jednoducho byť vyrovnaná, ladiť všetko toto v poriadku. A ostatné podľa mňa záleží na aparáte, pretože ja mám jednu nemoc dobrú basičku ešte doma a tu, keď pichnem, čo ja viem, do tohoto, tak to nehrá nič. Mm-hmm. A keď to pichnem do Ampegu, tak je to tam. Takže... No, tak určite slovenská som. Koruna silnie. Chvala Bohu. Je tu istá šanca, že aj ten Ampeg už bude lacnejší. Môžem ešte ja? Áno. Tu mi taký dojem vzniká, že hráte všetci na strašne veľa nástrojov, všetci spievate a všetci z konzervatória ste taký super Svetlana, ty tiež hráš na aspoň troch nástrojov? Nie. Ja som začínala tým, že som hrala na zubcovú flautu, čo sa ale v tejto muzike asi veľmi ťažko dá využiť. Mm. A už sa tomu veľmi nevenujem, takže ja sa snažím venovať sa čo najviac tomu spevu. Mm-hmm. Dobre, a ešte mám tu takú otázku, že vy tak viac menej dosť veľa cestujete po svete. Boli ste na rôznych súťažiach, rôzne ceny ste povyhrávali. A kam sa chystáte najbližšie? Alebo celkovo aj na Slovensku, kde budete hrať? Najbližšie nás asi zavede osud, pretože teraz sa hlavne sústredíme na to, aby sme dali dokopy poriadne túto kapelu, lebo sú tam miesta, ktoré vidíme, ale ešte nevieme ich odstrániť. A to sa teraz snažíme robiť, že naozaj to vymakať do každého detailu a potom uvidíme. A ten album na jeseň, myslíš, že to je reálne? No ja si myslím, že keď Pán Boh dá, tak áno. A ešte prosím vás, väčšinu tu spomenieme, máte nejakú webovú stránku, predpokladáme? Áno, 8. februára, o pár dní, sa spustí stránka www.finalli.sk. Čiže názov kapely.sk. O 3 dní. O 3 dní by to mal. Budeme búchať šampanským. 10. mám výplatu z divadla, takže to je... Jednu z najväčších? Áno, samozrejme. Je pre kapelu, ako ste vy, aj snom si zahrať na jazzákoch? Alebo už ste hrali nebudaj? Na jazzákoch sme ešte nehrali, lebo neviem, ako to funguje. Ako sa tam môže dostať kapela. Tak sa ozvite niekto týmto našim nádherným talentom slovenským. Tak ja si myslím, že čo má byť, to bude. No. Takže... Ak nás pozerá Peter Lipa. My keď budeme spokojní s tou hrou a budeme naozaj presvedčení o tom, že je to na jazzové dni, tak budeme sa snažiť sa tam nejako dostať. Tak vám strašne držíme palce. Ďakujem. Poďme si znova vypočuť, že ako vám to pôjde v tomto druhom kolečku? V tom prvom to bolo podľa mňa veľmi dobre. Teraz to bude pomalšie určite. Aj podľa diváku. Bude pomalšie. Aj tam bude trošku spevu. Áno. V druhej skladbe z toho druhého kolečka. Áno, áno, áno. Druhé, tretie, hej. Dobre, chlapi, môžete ideme ísť za nástroje. Dáma to, čo so mnou ostane. A kapela Finally. Tak veľa zdaru. A nech sa vám splní to, čo si prajete. Ďakujeme.
We'll be right back.
from my door with every day. Feeling from my heart I get from you. Oh, all you have to do. It's not every day. Feeling from my heart. My every day. It's from the start. It's my every day. Feeling from my heart. It's from you. Práve dohrala svoj ďalší song. Odovzdám ti slovo, Janka, poďme odmeniť ľudí, ktorí mailovali. Takže chvíľka na pečie, ešte spomeniem, Marian Varga je na turné s Mojzesovým kvartetom. Prejde celé Slovensko a skončí 25. 26. v Bratislave. Takže, a dnešní výhercovia sú dva lístky na skupinu Buty, koncert 22.2. v PKO v Bratislave o 20. hodine, Ľudovít Beno získava. Lístky dva na Buena, dva lístky na Buena Vista získava Jana Drgoncová. 7.2. o 19. Sa dostal do športovej haly Pasienky. Veľmi rýchlo to musím všetko povedať. 17.2. o 19. hodine v divadle Astorka vystupí Sidy Tobias a na tento koncert získala lístky Martina Čaríková alebo Caríková. Michal Šimonovič na Sabolc Olach Quartet 18.2.19.00 divadlo Astorka na Neville Staples Specials získa listky Roman Habán a to bude 2.3. o 20. hodine v Randall klube v Bratislave a toto naše krásne tričko Metro získava Taratuta Peter z Dlhých strážov. Pozdravujem vás všetkých, píšte nám na budúce na metro@stv.sk. Veľmi sa teším, že sme sa dnes videli, teda vy nás. A ja ich tiež vidím inač. Áno. Naša adresa je aj www.metro.sv.sk, tam môžete poslať všetky podnety a tak ďalej a tak ďalej. Budúci týždeň sme tu znova s hodinou a pol skvelej hudby, tentoraz trošku tvrdšej, budú kapely Rumburax a The Switch, to je česká kapela, tá druhá. No a proste my sa vás tešíme, poprosím kapelu Finally, aby zahrala tzv. Posledný song dneskajšieho večera. A o týždeň sme tu znova. Ahoj, čau. Čaute. Mala di leva calero mensaje.
gelem lungo ne dromen sa ma la di la battale romben sa gelem gelem lungo ne dromen sa ma la di la battale romben sa shei ho ya romale shei ho chavale romale shei Gelem, gelem, lungo ne dromen sa. Maladi la